Pravdepodobne ste už podobnú situáciu videli, respektíve možno sami zažili. Mama, pozri, akú som našiel kartu v balíčku. Pekné. Môžeš zajtra vymeniť v škole. V pohode, akurát tá karta má hodnotu asi 12 000 korún. Tak snáď ho vedúci nevymenil za nejakého Pikachu, ak to teda nebol Pikachu ilustrátor, ktorého prednedávnom kúpil youtuber Logan Paul za viac ako $5 miliónov. Say what? Jedinú vec, ktorú pritom potrebujete, je pár sekúnd času a stránka Card Market. Poďme si to treba spoločne vyskúšať na tejto kartičke Charizarda X zo setu Obsidian Flames. Na stránke Card Marketu vybereme ikonu Pokémon. Následne do vyhľadávača napíšeme meno Pokémona, v tomto prípade Charizard. A na ďalšiu identifikáciu karty využijeme číslo v ľavom dolnom rohu pred lomítkom, v tomto prípade 228. Následne vybereme požadovanú kartu zo zoznamu a to nás presunie priamo do detailu. Pri zoskrolovaní okamžite vidíme cenu, od ktorej sa karta aktuálne predáva, rovnež aktuálny cenový trend a priemernú cenu za posledných 37 a 1 deň. Nakoľko sa tieto karty predávajú aj v rôznych iných jazykových mutáciách a tá anglická je najdrahšia, je občas vhodné použiť filter, ktorý nájdeme v ľavom dolnom rohu, kde kliknutím na language, teda jazyk, vybereme jazyk English a následne minimálny stav karty a vyberte stav Near Mint. Následne klikneme na tlačítko Filter, čím voľbu potvrdíme. Pri zoskrolovaní už následne v zozname vidíte iba karty so stavom minimálne Near Mint a angličtinou. Skúsme si to teraz s kartou Jono číslo 269. Opäť zadáme názov do vyhľadávača a požadovanú kartu vyberieme zo zoznamu. Červená ikona na tlačítku filtra značí, že je filter stále aktívny. Takže opäť zoskrolujeme a vidíme, že sme minimálne 60 eur v pulse. A čo táto krásna karta Trevenanta V zo setu Evolving Skies číslo 13? Opäť názov prepíšeme do vyhľadávača a ako vidíte vo výsledkoch máme momentálne viacej možností, tak samozrejme vyberieme tú, ktorá najviac sedí k tomu, čo hľadáme. Zoskrolujeme a no, nie každý deň je nedeľa. Nebuďte preto ľahostajní, vytiahnuť kartu s hodnotou v niekoľkých stovkách alebo tisícoch nie je vôbec zložité. A o tom, kde tie karty následne potenciálne predať, prípadne ich ohodnotiť, si môžeme povedať v ďalšom videu. Napíšte mi do komentára, čo by vás zaujímalo. V každom prípade vám budem vďačný za zdieľanie tohto videa, nech môže pomôcť čo najviac ľuďom. A ak sa vám páči moja tvorba, tak určite aj za odber a like na toto video. Díky a vidíme sa na budúce. Čau.